Vítajte v Táraninkách, vo vašich obľúbených Táraninkách a dnes sa budeme rozprávať o papieri. A mojimi hostiami sú Nikolás, ahoj. Ahoj. Anna Mária, ahoj. Ahoj. A Lukáš. Dobrý deň. Dobrý deň. Z čoho sa vyrába papier? Zo stromov, že najprv musíš ich rozhľadiť, takže stroje to robia. No, že najprv, keď to postínaš, keď to porezáš, tak to sa odvezie do drvíčky a tam sa to podrví, potom to ide do maliarstva, tam sa to pomaľuje, potom to ide do takých všelijakých dování. Do továrni? Do tovární. A tam sa to spracuje. A potom už vznikne papier. A to všetko sa pomieša v takej vani s takými ostrými nôžmi. Dobre. A teraz, z čoho sa vyrába toaletný papier? Toaletný papier sa vyrába napríklad z toho, že najprv sa vyrezá a potom to musíme tak zosekať na také veľmi hladké. A môže byť toaletný papier drsný? Nie, potom nás bolel zadok. Lebo papier má vraj 6000 rokov. Je to možné? Má teraz nie, 6000 rokov. A kedy má narodeniny papier? Nikdy. A niečo ti chcem povedať, že papier je stále nový a nový, nemá nikdy žiadne roky. A počuli ste už také niečo, že cenné papiere? Cenné papiere. Čo sú to? Cenné papiere sú také, že to sú také papiere, ktoré sú také, že cenné, to znamená, že sú také dobré. Ako meké, také tvrdé a také rovné. Nie, tvrdé neexistujú. Tvrdé existujú, keď na ne dáš rapido. Lebo keď ich zle brusíš z kameňa, však. Z kameňa sa robí tak akurát železo. Tebe sa páči viac papier biely alebo farebný? Mne sa najviac páči biely. Prečo? Lebo je taký biely ako sneh. Aký je to baliaci papier? Baliaci papier, taký, že toho zabáliš jedlo a potom keď to jedlo bude špinavé, ho utrieš zase tým papierom, čím bola obalený. To bolo. Čo je to papiernička? Papiernička to je taká nádoba, do ktorej ukladáme papiere. Hej. Také kadejaké. Každý mi teraz povie, ako zbiera papier. Ale nemôžeme zbierať papier tak, že napríklad sa stále vyrába nový a nový. A my používame papier na to v škôlke, že keď máme zbier papiera, tak to zbierame papier, aby sme mali na čo kresliť a sa učiť nové písmená a také. Aha. Čo všetko je vyrobené z papiera, Anna Mária? Hocičo, toalet papier, napríklad tá plachta, čo je na štúdii, je z papiera. Vážne? Táto. Koľko papiera potrebujeme na encyklopédiu? Ja neviem, asi tak 200. Asi 206. Anna Mária, koľko potrebujeme na encyklopédiu Kostra a Svaly? No, napríklad lebečné kosti chránia mozog a držia tie kadejaké svaly, stavce. A ktorá je kľúčna kosť? No, to je toto tu. Aha. Kto z vás má rád les? Ja. Kto miluje les? Ja. Anna Mária? Dobré ráno. Áno. Dobré ráno. Dobré ráno. Miluješ les? Máš rada les? Aha. A preto by sme si mali lesy, čo? Ochraňovať. Ako chrániš les ty? No, ja chodím les tak, aby sme nesekali stromy, vďaka stromom môžeme dýchať, žiť a tak. A keby sme vyrazali všetky naraz stromy, tak by sme ani nemohli dýchať. To vážne? Ako chrániš les ty, Anna Mária? Ja chránim les
tak, že sadím si na pníček, ja nájdem nejaký malý stromček na zemi ležať a ja si ho zoberiem, vykopem záhradku, priviažem ho ku palíčke a tak chránim stromček. Aký je to kriedový papier? Ja! Kriedový papier je taký, že sa na ňo kreslí kriedov a je ako zo železa, z kameňa a také podobnosti umelej hmoty a tak sa Super, na ňo kreslí. super. Ako sa vyrábajú noviny? Že sa musíš vytlačiť. A tí ľudia tam píšu tie písmenka na písacom stroji, ale ako to robia? Tak je s perom. Hej? S perom. A kde sa tlačia noviny, Anna Mária? V tlačiarni. A čo je v tlačiarni? Tlačiareň, to je tam, kde sa tlačia stránky, na takom stroji. Aj naše knižky sú z papiera. A časopis je z čoho? Z papiera. Časopis je z papiera a napríklad komiks, on z takého papiera, čo sa vyrába z umelej hmoty. No. Z papiera sa dajú robiť veľa vecí. Lodičky, ešte aj také obrovské lodičky, keď je veľa papiera. Lietadlá, A šiapky. šiapky. A také Lego, čo sa vyrába z papiera však. Lego papier som ešte nikdy nevidel. Ale ja hej, doma ho mám, Lego papier. Čo je to pijak? Pijak, to je tak, to je čo? To tam stále pije a stále pije. A nakoniec je opitý. Končí sa naše veľmi pestré rozprávanie o papieri a my sa na vás tešíme opäť na budúce. Ahoj! Ahoj!